Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal v druhom ročníku verejných debát Café Európa, ktorý sme naštartovali spolu s vašou podporou, s vašou účasťou minulý rok. Rovnako ako minulý rok, aj tento rok tu budeme pre vás v 5 mestách Slovenska s verejnou debatou, ktorá sa odohrá každý mesiac v Bratislave, Nitre, Trenčíne, Žiline a Košiciach. V Bratislave tieto debaty organizujeme mesačne v priestoroch Pantarej. Takže vám ďakujeme, že ste nás aj dnes poctili svojou návštevou. Dnes sme sa tu stretli, pretože by sme vám chceli prezentovať odborné argumenty týkajúce sa zachraňovania ekonomiky krajín EÚ, alebo ako sa tomu verejne často hovorí, hlavne teda eurovalu. Takže sme pre vás pripravili debatu dvoch odborníkov, ktorí sa vás budú snažiť presvedčiť, či je alebo nie je deštruktívne zachraňovanie ekonomiky krajín EÚ. Na jednej strane tejto debaty budeme mať pána Ronalda Ižipa, analytika spoločnosti Trim Brokers. V prípade, že vás jeho názory zaujímu, môžete ich nájsť takisto na blogu denníka SME a často nájdete jeho analýzy aj v Hospodárskych novinách. Na druhej strane debaty máme pána Mariana Vítkoviča z Nezávislého inštitútu ekonómie. V prípade, že vás zaujímujú jeho názory, môžete ich nájsť aj na internetovom denníku Jedotak.sk, denníku Le Monde Diplomatique. Aby sme to pre nich urobili zaujímavejším, tak by sme radi už teraz poznali váš názor na zachraňovanie ekonomiky EÚ, aby vedeli, koho vlastne v tejto debate presviečajú. Takže ja vás teraz požiadam, tí z vás, ktorí si myslia, že zachraňovať ekonomiky krajín EÚ je deštruktívne, prosím, zdvihnite ruky. Takže 13. A tí z vás, ktorí sú opačného názoru, čiže myslia si, že to nie je deštruktívne, tak toto povedzme, tak vás poprosím zdvihnúť ruky. 12. Takže ak si to správne pamätám, tak za zachraňovanie je, ale teda proti zachraňovaniu, kto si myslí, že to deštruktívne, bolo 13, a za zachraňovanie tých, ktorí si myslia, že to nie je deštruktívne, bolo 12. Výborne. A teraz už nechám na pána Ronalda Ižipa, aby nám povedal k tomu viac zo svojej pozície. Vážené dámy, vážení páni, teším ma, že som dnes tu a že môžem rozprávať o eure. Ja budem asi ten zlý, ktorý bude hovoriť o tom, že prečo je euro v podstate zlé, prečo to, že budeme zachraňovať Európsku menovú úniu, je zlé. A ja si myslím, že je v tom veľa pravdy. Kolega ešte pred začiatkom mi povedal, že má veľkú výhodu v tom, že sme národ chudobný, a ako národ chudobný predsa nebudeme na nieko doplácať, už to vytvára veľmi negatívnu emóciu voči euru. Avšak nemyslím si, že to je ten zásadný problém. Podľa mňa zásadný problém, ktorý na eure je to, že euro je veľké, ale veľké zlyhanie. Kedysi fungovali ekonomiky pomerne efektívne. Zoberme si dve krajiny. Zoberme si Nemecko a zoberme si Grécko. Nemecko vyrábalo zaujímavé tovary, povedzme autá, a dokázalo ich ponúkať Grékom. Gréci vyrábali povedzme olivy a fetasír a tie ponúkali Nemcom. Pokiaľ existovala rovnováha, to znamená, že Nemci dodávali Grékom toľko tovarov, koľko Gréci ponúkali Nemcom, vtedy bolo všetko v poriadku. Ako toho tak nebolo, vznikal obchodný deficit. Obchodný deficit bol krytý tak, že jednoducho tá mena, ktorá vytvárala obchodný deficit, tá krajina, ktorá vytvárala obchodný deficit, musela oslabiť. A tým pádom grécka drachma postupne oslabovala a nemecká marka získavala veľkú výhodu voči, konečne už rozprávam správne do mikrofónu, veľkú výhodu voči gréckej drachme. Znamená to, že automaticky sa kurzy vyrovnávali, aby odzrkadľovali tie nerovnováhy, ktoré vznikali pri obchodnej bilanci. Jednoducho, všetci vieme, že Nemci sú produktívni a Gréci nie sú až tak produktívni. A pekne kurzy zodpovedali tomu, čo sa v skutočnosti dialo. Avšak tým, že sme zaviedli euro, nastal jeden veľký problém. A to ten, že už nebolo možné, aby sa kurzy automaticky vyrovnávali. Jednoducho sa zafixovali na nejakej úrovni a teraz Gréci mohli dosahovať deficity v podstate aké len chceli. Nikto im v tom vôbec nebránil. To však stále nie je ten najväčší problém. Ten najväčší problém je, že tie nerovnováhy, ktoré vznikli vznikom eura,
pokračujú aj naďalej. Čo to znamená? Znamená to, že keď oni vytvárajú deficity, vytvárajú infláciu. Žijú na dlh, ktorý musia splatiť tí ostatní. Ďakujem veľmi pekne pánovi Ižibovi a poprosil by som teda bez nejakého zdržovania pána Vitkoviča, aby nám na to odpovedal. Dobrý večer, dá sa to písať asi nie, takže začnem takto, pán Ižib bol zlý a budeme ešte horší. Principiálne otázka sama o sebe nie je logická, či zachraňovať európskej ekonomike deštruktívne alebo nie, to sa nedá odpovedať krátkodobo ani dlhodobo žiadnym jednoznačným spôsobom. Každopádne otázka sa točí okolo krízy, točí sa okolo toho, akým spôsobom sa vysporiadať s takým celkom ako Európska únia a eurozóna, čo samo o sebe je otázka pre vertikálnu ekonómiu, pre štrukturálnu ekonómiu a vôbec to nie je primárne menová otázka. Principiálne ja od projektu záchrany eura, skrátim, očakávam jednu vec. Tento projekt sám o sebe nemôže byť úspešný. To znamená, systém, kedy sa očakáva, že fiškálnou austeritou, znižovaním miest v verejnom sektore, znižovaním vôbec miest na úkor produktivity práce, zmenšovaním štátu, tlačením na pracovnú silu sa ušetrí niečo v rozpočtoch pri klesajúcom dopyte, ktorý je evidentný, čo potom bude financovať nahromadené dlhy, je samozrejme nezmyselná myšlienka. To vieme všetci, teda aspoň by sme to mali matematicky vedieť. A prejde sa ku inému typu zdaňovania, ku koncu rozprávkam o rovných daniach, ku zníženiu zdaňovania spotreby bežnej, čiže DPH a podobných daní a k návratu k normálnemu systému hospodárskej politiky v období 50. a 60. rokov minulého storočia, tzv. Veľké spoločnosti v USA, čiastočne aj v Európe. Čiže podľa mňa takýto typ konkurencie v Európe, že by sme rozpustili eurozónu, definitívne každý by zaviedol národnú menu a teraz by sme nejakým spôsobom mali zvyšovať na úkor jedných alebo druhých svoju konkurencieschopnosť povedia len k tomu, že celková ekonomická výkonnosť Európy klesne. Ďakujem pekne páni. No prosím vás, takto za socializmu sme hovorili, že mali si ho odskúšať najprv na zvieratá a potom dať medzi ľudí. Tak to isté je aj s tou eurozónou a s Európskou úniou, teda ako tu vyprávame. Hej? To vyzerá takisto, že najprv sa zavedie euro a teraz sa začína špekulovať, že kto ako je výkonný a kto je menej výkonný, koho treba zavalovať, nezavalovať, hej. No a teraz je aj druhá otázka, že dobre, všetci múdri sedia tu a tí hlupáci o tom rozhodujú, že? Ďakujem. Ďalším odkonca, tak otázka, že hlupáci to rozhodujú v dnešnej dobe je absolútna pravda, pretože ak sa beriete akúkoľvek analýzu volebných výdavkov, sponzoringu a v podstate toho, že kto teda rozhoduje o tom, kto sa demokraticky volí dnes v rôznych spoločnostiach od USA až po eurovoľby a parlamentné voľby v odsekej krajine v Európe, tak naozaj tí najsilnejší presadia cez peniaze svoj názor vždy. William Niskanen, to bol poradca Reagana, čiže dobrý človek, napísal raz, že každá spoločnosť moderná má dve meny. Volebný hlas a obeživu, alebo teda peniaz. No a to, ako to viete nakúpiť, podľa toho, aká tá diferencia majetková príjmová je a koľko tých chudobných sa nechajú uplatiť v tých voľbách, čo na Slovensku sa tiež bežne deje, tak potom pretláčate ten názor v tej spoločnosti, aká je dnes, bez väčšej redistribúcie smerom k týmto extrémnym, elitaristickým a dosť hlúpým koncepciám na úrovni Bruselu. Volám sa Bučeková a chcela by som sa spýtať, keďže z celej tejto debaty vyplýva, že základ problémov je vlastne v tej nevyrovnanosti. Čiže moja otázka znie, ako by ste vy obaja riešili určitú, alebo teda ako vidíte riešenie tej nevyváženosti vo svete, pretože v tom sú všetky problémy, nie v tom, či máme Európsku úniu alebo euro, ale myslím si, že v tej nevyváženosti. Dobre ste to formulovali a ja k tomu neviem zaujať postup, pretože poprvé nevyrovnanosť, no tak najlepšie by bolo tie pravidlá pre kontrolu kapitálu, pre zúčtovanie reálnych hodnôt, pre všetkých tých nejakých účtovných trikov a tak ďalej, celosvetovo zaviesť naraz. Čo sa pochopiteľne nestane. Tak ja by som mal otázku, tak neviem, na ktorého pána to myslím, že sa viac menej majú rovnaké názory. Ja bývam tuto v Bratislave 3, volám sa Anel. No a vlastne by som mal otázku, že za čo sú platení vysoko postavení úradníci v Bruseli, ktorí majú platia až 20 000 eur, oni nevedeli, čo sa deje v Grécku, čo sa bude dať v Írsku. Jednoducho, to, že štáty môžu vytvárať deficity, obrovské dlhy zadlžovať na všetkých, to znamená, že môžu si dovoliť platiť politikov a aby dostávali také platy, ako dostávali. A to nie sú len politici, to sú aj bankári, pozor na to. Bankári ovládajú politikov, bankári dostávajú ešte oveľa viac. Je to jednoducho systém, kde tí ľudia, ktorí sú pri moci, majú možnosť
tlačiť peniaze, robiť deficity na úkor všetkých ostatných. Takže toto hovorím, že to je ten systém, ktorý potrebuje veľkú zmenu, ak máme dôjsť nejakej efektivite. Teraz si dovolím zopakovať hlasovanie, ktoré sme uskutočnili na začiatku, aby sme videli, nakoľko vás názory našich rečníkov presvedčili alebo naopak utvrdili vo vašom pôvodnom názore. Takže všetci tí z vás, ktorí si myslia, že zachraňovanie ekonomík členských štátov EÚ je deštruktívne, tak vás poprosím, zdvihnite teraz ruku. Trinásť. A tí, ktorí si myslíte, že to nie je deštruktívne, prosím, zdvihnite ruku. Takže ja by som teraz ešte poprosil každého z pánov, ako sme slúbili, v súťaži o najlepšiu otázku, aby nám povedali, ktorú z tých otázok, ktoré tu počuli, pokladali za najlepšiu, najprínosnejšiu, najväčšiu výzvu a podobne. A začneme asi od pána Vitkoviča, ak môžem? Ja v rámci, ale to si naozaj myslím, že teda boli tu rôzne otázky, ktoré viac menej špecifikované, ale ja by som ten hrnček venoval v rámci ideologického zmieru pánovi Kuhnovi. Ďakujem pekne, takže najlepšia otázka z Nezávislého inštitútu ekonómie na Konzervatívny inštitút. A ešte poprosím pána Ježipa. Ja by som ten hrnček venoval pani, ktorá položila otázku a trošku je negatívnu na mňa. Nech sa páči. Dobre, ďakujem pekne. Takže všetkým vám ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem našim rečníkom za to, že prišli a svojimi argumentmi nám pomohli lepšie porozumieť otázke zachraňovania eurozóny. A inak vám ďakujem všetkým za účasť, za pozornosť a prajem príjemný večer.